Tento filmový dokument je pokračovaním tradície z roku 2012 na počesť oslav 678. výročia prvej písomnej zmienky o obci Sejkov. Veľa milosti ste dostali od Pána Boha. Slávnostnú svätú omšu celebroval emeritný arcibiskup Monsignor Alojz Tkač a vladyka Milan Chautur, košický eparcha. Počas slávnostnej omše boli posvätené symboly obce a monografia obce Sejkov. Prosíme ťa, pošli svojich anielov, ktorí ti ustavične slúžia v nebi, aby nás ochraňovali v pozemskom živote. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh. A dali by sme si otázku, kvôli čomu sa človek rád vracia do minulosti? Kvôli čomu si pripomína roky, ktoré prebehli ponad neho, či ponad celé to spoločenstvo ľudí? Človek slávi svoje jubileá, alebo si uvedomuje svoj začiatok. A spoznali sme, že naše korene neboli pred 600, ale pred 670 rokmi, 678 rokmi. Prosíme ťa na orodovanie patróna tejto obce a farnosti, požehnaj všetkých obyvateľov tejto obce a jej vedúcich predstaviteľov, ktorí vo Svetom úrade používajú tieto symboly, aby mali vždy na zreteli budovanie spoločného dobra, dávali svojim životom príklad bratského spolunažívania, spravodlivo rozhodovali a riadili a tak svedčili o tvojej prítomnosti a v ich srdciach skrze Krista nášho Pána.
Jubileum je významný medzník v živote každého človeka. V obci Sejkov sa oslavovalo veľmi výnimočné a krásne životné jubileum, ktoré sa nevidí tak často. Pani Mária Gožová tu oslavovala 100 rokov. Ja 100 roky mám. 100. Dnešný deň je pre mňa dňom poďakovania a uvedomenia si, že aký vzácny je život. Keď sa tešíme pri narodení dieťaťa a dnes, keď ďakujeme za 100-ročnicu Márie Gožovej, tak si uvedomujeme, aký život je krehký, ale zároveň aj veľmi vzácny. Pani Máriu obdivuje celá obec za jej dobrotu i milé slovo, ktoré si pre každého nájde, a taktiež i za jej vitalitu. Isto i tieto jej osobnostné črty prispeli k jej dlhému a vitálnemu životu. To, čo ja zrobím, niekedy ja taká žena. Dosť zdravo sa stravovala, nejedla mäso, nejedla 3 dní do týždňa mäso. No, takže si myslím, že aj toto môže byť. Tú pohľadnicu to jej poslala dcera z Francúzska, tak ju bude čítať aj celý deň. Prajem ti, celá moja rodina, veľa šťastia, pokoja, zdravia a hojného požehnania. To ti želáme z celého srdca, zďaleka až Francúzska. Pri tejto príležitosti okrem rodinných príslušníkov boli zablahoželať aj starosta obce a miestny farár. K tomu požehnaniu sa pripája aj pápež František. Práve také potvrdenie, dekret o tom požehnaní, tak sme aj tak spoločne odovzdali. Spoločne želáme všetko najlepšie a predovšetkým v tomto krásnom veku veľa pevného zdravia, spokojnosti a životného elánu. Dobro, všetky buďte zdraví. Fotbal v Sejkove sa začal v 46. roku. Sejkoviani išli na turnaj do Sobranec. No a so Ostrom bolo 16 mužstv, so Ostrom vyhrali 4-2 a s Horňom prehrali 4-2, pretože za Horňu hrali väčšinou Sobrančania. No ďalej fotbal sa hral za starým pašvisku, za Jarkom, za mostom. No a boli tu vecka za Horanie Hradc a to hrali u Čižbo a prehrali 6-0. Tak teda z toho starého fotbalu. Postavili kultúrny dom a nebolo čo, tak sa našla tam hore maštáleň, aj zariadenie, a sa všetko rozobralo tam, prevezlo tu a sa zrobilo kultúrny dom. Neveliký, ale na to čas bol dosť veľký. No tak mali sme tu dosť, nebolo televízie, nebolo ničoho, tak sme zaobírali so s divadlom, hrali sme divadla. Čo to bolo skupina? Taká skupina, no mládežníci všetky zvolala. No a potom sme mali, no tam sme nacvičovali každého Štefana na Vianoce bolo ako predstavenie. Najprv sme hrali pre deti po obede, a večer sme hrali pre dospelých a potom bola vecká zabava väčšinou. No a potom sme mali aj založený takú malú hudobnú skupinu. Tak ja som hral na harmoniku, brat na husle, Emil Filek tiež na husloch, Janko Lukáčko na gitare a Jožko Ivaničko na bubny. No a tak sme cvičili tam v kultúrnom dome a chodili sme hrať po väčšinou do školy do Jenkovec na Majaláše a aj tu tým na Deda Mráza. No a hrali sme aj tak na politických tých. Tak keď boli voľby, to sme museli hrať, ale nakombinovali nás, že by sme hrali pred voľbami, pred miestnosťou, tam sme hrali pred kultúrnym domom, tam na tých schodoch.
Obec má v súčasnosti 190 obyvateľov, z toho je 118 ekonomicky aktívnych a 39 dôchodcov.